Toto bude tutoriál video, ako si dokážem dať z Messengera fotku a video do mobilu a potom to uložiť na YouTube kanál. Takže mám v Messengeri fotku, kliknem na ňu, teraz si ju stiahnem touto šipkou. Malo by mi to stiahnuť do mobilu. Obrázok je uložený, idem naspäť. Teraz kliknem na video. Dám pauzu, stiahnem šipku. Toto video je už uložené. Dobre, idem naspäť. Teraz si to môžem skontrolovať v súboroch, že či to mám, hej, dám si súbory, klik, moje súbory, tam to mám uložené. Uloženú mám fotku a video. Teraz v podstate môžem ísť do galérie. Keď už to mám v galérii, ideme video, kliknem, dám si ho zdieľať. Tak, dám si ho zdieľať do YouTube. Ďalej, klikla som na ďalej. Napíšem si názov. Trio. Zatiaľ takto, kedykoľvek to môžem zmeniť, hej? Praise the Lord. Plus, tu hore mám takú ceruzku. Keď kliknem na ceruzku, tak si tam nahrám tú fotku. Takto. Teraz momentálne mám takú fotku, že mi tam nevojde všetko. To si kedykoľvek neskôr môžem upraviť. Dám hotovo. No. Hotovo, takže mám ten náhľad, mám tam nejaký názov, dám nahrať, pýta sa ma, nemusím odpovedať, pre deti, nie pre deti, vôbec ma to netrápi, ďalej nahrať a už mi nahráva do YouTube. V podstate malo by to byť nahraté, s tým, že ja to ešte môžem, spracovanie sa začne onedlho. Môžem si ešte skontrolovať, či mi to bude ukazovať verejne alebo súkromne. Na to sú tie 3 bodky. Takže nahráte do vášho kanála, idem si to skontrolovať, 3 bodky, upraviť. To si môžem upraviť kedykoľvek, aj ten náhľad, aj ten nadpis. A teraz mám tu súkromné. Keď chcem, aby to bolo vidno, dám si verejné, klik, verejné. Idem naspäť. No. Dobre, takže už to tu mám, verejné. Uložiť. Uložiť. Hotovo. OK. Kliknem si na to. Dobre, a teraz tu mám šipočku, už to potom zdieľam komu chcem. S tým, že keď sa vrátim naspäť, a ja už som to raz urobila, to znamená, netreba mi 2 rovnaké, tak toto si vymažem. Teraz, aby som tu nemala dvojmo. Odstrániť, hej. Dám si odstrániť. Nebudem tam mať 2 veci, teda jednu vec 2-krát. Dobre, to je všetko.